Dead metal je v pravom slova zmysle hudobným undergroundom. Zmienku o ňom nenájdete prakticky v žiadnom mainstreamovom médiu. Tento žáner však nepostráda prvky, na základe ktorých prežijete aj najťažšie obdobie. Piatok 9. októbra sa v námestovskom klube Triangle konal dead metalový sviatok. Najväčšími ťahákmi zo štvorice interpretov boli v tomto prípade dve zoskupenia: Žilinské sanatórium na čele s charizmatickým Martinom Belobradom a dead grindová banda z Martina Protest. Okrem nich doplňali daný program zoskupenia Svrap a český SU na Mierda. V prvom rade sme sa zaujímali o sanatórium, ktoré na domácej pôde Slovenska príliš nehráva a je známejšie skôr v zahraničí. Sme tu dobre týmto smerom. Čo je nové v sanatórium? No, tak stále hráme, zmenili sme trošku zostavu, máme nového basgitaristu a druhého gitaristu a čakáme, kedy skončí ekonomická kríza, kedy to Robert vyrieši a vtedy vydáme nový album. Prečo to nehávaš na Roberta? No, lebo my to asi nevyriešime, on je za všetko zodpovedný a všetko vie. Narážam teraz na tie dve gitary, prečo ste sa rozhodli vlastne obohatiť celkovo zvuk o ďalšiu gitaru? My sme to vždycky chceli mať dve gitary, lebo keď sme začínali, sme boli s dvoma gitarami a chceli viacej možností robiť nejaké zaujímavejšie party, že nemusí hrať tie gitary to isté a sa zabiehať do rôznych ďalších experimentov a tak. A na koncerte je to hlavne oveľa lepší zvuk, hutnejší, väčší brutal to je. Po odohratí setu martinských Svrap nadišiel jeden z vrcholov večera. Martinská kapela Protest pustila nádherný, emočne vypätý death, popredkávaný rôznymi klasickými vyhrávkami, ale aj brutálnou priamočiarosťou. V tomto roku som mal obdobný feeling už len na kanadských Cataclysm. V mojom prípade teda neostalo len pri strohom zhliadnutí. Rovno som si šiel zakúpiť aktuálnu novinku Protestu About Human Fear. Nasledovali Žilinský sanatórium. Avizovaný príchod ďalšieho gitaristu sa ukázal ako dobrá voľba. Nebola to až taká priamočiara nakladačka ako u predošlej bandy, za to Belo je z môjho pohľadu spevácky dead metalový kráľ Slovenska. Sanatórium určite neprekvapilo, ale ani nezaostávalo za svojou povesťou. Z časových dôvodov sme nestihli českých SU na Mierda. Napriek tomu sme z námestova v ten večer odchádzali nabažený výbornou hudbou, aj keď vzhľadom k akustickým možnostiam klubu je stále čo zlepšovať. Roku zdar a metalu zvlášť. Pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.